technológie medicíny sú už také dokonalé, že sa dá liečiť kmeňovými bunkami, dá sa liečiť rakovina. Proč ste navštívila Deň otevřených dveří do tvořivé společnosti? No, tento Deň otvorených dverí som vôbec nemala v pláne navštíviť, ale som sa stretla s jednou pani u lekára. Nevedela som nastaviť, aby som mohla ísť na internet, tak nevedela som nastaviť na uniklinike do mobilu internet. Tak som prosil, pozerala a hľadala som mladšie tváre. Zbadala som jednu pani, tak som mu poprosila, či by mi to nevedela. No a potom sme sa nejako reč dala reč, ukázala časopis a už to bolo. No a povedala, že idete teraz, to bolo pondelok, že idete, robíte akciu, Deň otvorených dverí, teraz sobotu, tak som povedala, pokiaľ mi do toho nič nepríde, takže prídem. Jak vy osobne si predstavujete tvořivou spoločnosť a život v ní? No, tak ešte som na touto tvorivou spoločnosťou nerozmýšľala, akože, lebo som to chcela vedieť, že čo mi to tu ukáže. A potom budem rozmýšľať, hej. Páči sa mi to, všetky tieto vaše myšlienky, tých 8 osnov ma oslovilo tak, že to bolo, a keď som videla to človek s veľkým Č, tak to bolo osmička nekonečno. Tak sa mi to páčilo, viac mi nebolo treba. Takže kdyby ste sa zítra měla probudiť v tvořivé společnosti nebo v té zdravé společnosti, tak ako by to mělo být, jak si to predstavujete? Keby som sa mala zajtra prebudiť, tak by to bolo hrozné. Ja by som spala do 12:00, ako bola kedy dieťa, lebo som sa už minimálne 3 dni nevyspala. Ale, no, myslela by som si, že by to bolo fajn, že by som oveľa spokojnejšia bola, pretože by som chodila, ak by som už do roboty teda nebudem chodiť, ale možno by som ešte išla niekde vypomôcť, čo by som ešte rada, že by som tam chodila s radosťou, pretože keď niečo robíme s radosťou, tak to není robota, ale práca. Jak vy osobne by ste prispiela k tomu, aby práve táto krásna spoločnosť byla, nebo oveľa, oveľa lepší, než je teď momentálne? Neviem, ale by som bola rada, keby tie technológie medicíny sú už také dokonalé, že sa dá liečiť kmeňovými bunkami, dá sa liečiť rakovina a kopu ďalších chorôb. Čiže aby sa troška utomil lieky, farmaceutický priemysel, ktorý hľadí len na svoje zisky a tieto ďalšie možnosti, ako keby nedovoľoval im preniknúť von, aby neprišiel o svoje zisky,